takéto stromy som videl v 45. v Zimbabwe. Z tejto kôry pod takouto kôrou žijú chrusty. Jeden je tu. Malý. Takéto kôry tam boli vtedy tiež. V 48. to bolo. V Honolulu dokonca. Skúsim ten, možno tam bude. Tu je. Výživná strava. Podporuje organizmus. Zober do osoby, ne? Zoberiem si aj do vrecka. Tento bude dobrý. Dobre. A ešte som videl na Kilimandžáro rastú takéto pralinky. A z týchto praliniek sa dobre skladá oheň. Podporuje horenie. A keby náhodou vám nechcelo horiť drevo, tak tento lístok odrežete a musíte ho zapichnúť do takej trubičky. To zase rastie iba v dažďových pralesoch v Južnej Amerike. Ale nájdeme aj tu niečo určite. To je ono. Toto hľadám. Takto si to obtočíte. Hej. Spravíte zárez. Au. Takýto zárez. A tam bude držať. Potom už iba stačí zložiť oheň. Finish.